képviselőtestület döntésével tulajdonképpen elégedett vagyok, hiszen a célom az volt, hogy fölhívom a figyelmet az utóbbi időben zajló eseményekre, a kérdéskörben megfogalmazott, tehát a vétó kapcsán előtt. Z rozhodnutím mestského zastupiteľstva som v podstate spokojný, veď môjim cieľom bolo, aby som upriamil pozornosť na udalosti uplynulého obdobia, na problém, ktorý vyvstal ohľadne môjho veta. Mestské zastupiteľstvo o tom rokovalo. Ja som v podstate načrtol situáciu, ktorá by sa mohla javiť ako problematická, a to, že pri zostavovaní jednotlivých komisií by bolo vhodné prihliadať na to v prvom rade, že externí členovia v akých súvislostiach pracujú prípadne pre mesto. A keďže zastupiteľstvu sa zdalo, že nominanti z hľadiska ich práce neprichádzajú do konfliktu záujmov, tak samozrejme odsúhlasilo pôvodné rozhodnutie. Ami a tevékenységüket illeti, természetesen megszavazták az eredeti döntést. Tehát az a célom, hogy fölhívni erre a figyelmet, tárgyaltak róla, megbeszélték jobbról, balról, ugyanis tudatosítani kell, hogy ilyenkor a testület tárgyal. Mojím cieľom bolo teda upriamiť pozornosť a poslanci o tom rokovali a prejednali to správa zľava. Treba si uvedomiť, že zastupiteľstvo v takýchto prípadoch rokuje a primátor len riadi a koordinuje rokovanie a na jeho konci vysloví svoj názor. Na povrch sa dostala aj druhá vec, veď zastupiteľstvo nebolo ani tak o pôvodnom materiáli, ale aj o udalostiach posledných dní týkajúcich sa firmy Konvak, ktoré sa objavili v médiách a nie vždy v správnych súvislostiach. Poslanci takmer jednohlasne, a to ma veľmi teší, sa zhodli na tom, že sa chcú zaoberať situáciou okolo Konvaku. A to ma veľmi utvrdilo v tom, že áno, Konvak je veľmi dôležitá strategická firma mesta Komárno. Pokladám za veľmi dôležité, že prípadom Komárňanskej vodárne, firmou Konvak, sa budeme zaoberať na zvláštnom zasadnutí. A tegnapi ülés tulajdonképpen arról szólt, hogy ragaszkodunk-e az elveinkhez. Ragaszkodunk-e ahhoz, amiben megegyeztünk korábban. Számomra ez volt az egésznek a legfontosabb momentuma, és ezért is szavaztam én, illetve a csoport többi tagja is, úgy, hogy igen, megtámogattuk a korábban elfogadott határa. Včerajšie zasadnutie bolo vlastne o tom, či sa držíme našich zásad, či sa držíme toho, na čom sme sa predtým dohodli. Pre mňa bolo toto najdôležitejším momentom. A aj preto som hlasoval ja, rovnako ako ostatní členovia našej skupiny, tak, že sme podporili predchádzajúce rozhodnutie zastupiteľstva. Ono v januári sa jednotlivé skupiny medzi sebou dohodli na niečom. Táto dohoda mala v podstate tri dôležité elementy, a to, koľký môžu byť menovaní do jednotlivých odborných komisií zo skupín zastupiteľstva. Druhým bodom bolo, že vzájomných kandidátov nebudeme kritizovať, kádrovať, a treťou bola dohoda, podľa ktorej je každá skupina zodpovedná za svojich kandidátov do komisií. Ezért volt számomra végig egyértelmű, hogy így fogunk szavazni, hogy igen, ezt az egyességet nem támadjuk meg, ezt az egyességet továbbra is betartjuk. V prípade, ak v priebehu prác nebudú spokojní s ich prácou, tak daná skupina odvolá svojho kandidáta. Preto bolo pre mňa jednoznačné, že budeme tak hlasovať, ako sme hlasovali, že nenapadneme túto dohodu a budeme ju dodržiavať. To, že bolo veto primátora a to veto nebolo v žiadnej forme odôvodnené, to je veľmi zarmucujúci fakt. Navyše, sa s takým vetom ani nebolo možné zaoberať. To, že na zasadnutí neraz odznel názov mestskej firmy Konvak, to rezonuje v médiách, na internete, na rôznych fórach, ale myslím si, že ak sú pravdivé informácie, ktoré kolujú na internete, tak trestanie tým, že predstaviteľ Konvaku nemôže byť členom odbornej komisie, je veľmi smiešný trest. Keringenek az interneten is akár, akkor ezt azzal büntetni, hogy esetleg a Konvak képviselője nem lehet tagja egy szakbizottságnak, ez egy nevetséges büntetés lenne. Amennyiben igazak, akkor igen. Ak sú pravdivé, tak musia mať svoje následky, ale to, či sa zakladajú na pravde alebo nie, je potrebné vyriešiť na dlhšom zasadnutí. A v každom prípade takým spôsobom, aby dotknuté osoby, či už mesto, firma, dozorná rada, mohli predostrieť svoj názor. My poslanci si potom na základe ich vyjadrenia vytvoríme na danú vec vlastný názor. És my képviselők ezek alapján tudjuk kialakítani a saját nézetünket. Veto pána primátora vôbec nepovažujem za konfrontáciu medzi primátorom a poslancami mestského zastupiteľstva. Chcel by som povedať môj názor, že to je jeho jediný spôsob, ako demokraticky presadiť do týchto komisií svojich
kandidátov na úkor tých nominantov, s ktorými sa pán primátor nevedel stotožniť. Tu treba zdôrazniť jednu vec, že pri návrhu nominácií rozhodovali 4 frakcie a za podmienkach demokracii nemôže nikdy táto nominácia vyhovovať každému z nás. Myslím si, že pán primátor prelomenie veta prial s porozumením a tak pán primátor ako aj poslanci sme prešli prvou takou ťažšou skúškou. Dovoľte mi touto cestou poďakovať sa pánovi primátorovi za veľké gesto, keď do Komisie životného prostredia navrhol pani Čizmaziovú nominantku strany Zelených. Táto strana bola totiž silným hráčom v komunálnych voľbách, mala pozitívnu kampaň silných kandidátov a preto si túto nomináciu zaslúži. Ja osobne sa teším na spoluprácu s touto stranou. Polgármester úr rendkívül időpontban hívott össze egy testületülést, amelynek egy fő programpontja volt a polgármester úr által vétozott határozat újratárgyalása. Pán primátor zvolal mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré mal jediný dôležitý programový bod, a to prerokovanie uznesenia vetovaného primátorom, prípadne prelomenie veta. Sme radi, že z 25 poslancov hlasovalo 19 za prijatie pôvodného uznesenia a týmto prelomili veto. Je to dôležité preto, lebo pred mesiacom sa zrodila dohoda medzi 4 frakciami na základe akých kritérií obsadíme jednotlivé komisie. Táto ústna dohoda obsahovala 3 body. Prvým bolo, že počet nominantov sme rozdelili v pomere síl jednotlivých frakcií a každý s tým súhlasil. Druhým dôležitým bodom bolo, že nebudeme posudzovať kandidátov navrhovaných inými skupinami poslancov a aj s tým takmer každý súhlasil. Do tretice sme sa zhodli na tom, že ak v nastávajúcich 4 rokoch vyvstanú problémy s prácou jednotlivých komisií, prípadne budú takí členovia, ktorí sa nezúčastňujú pravidelne alebo nepracujú poriadne, tak tých odvolajú skupiny, ktoré ich pôvodne navrhli. Chcel by som zdôrazniť, že pán primátor sa zúčastnil každého stretnutia a na týchto stretnutiach nemal výhrady voči spomínaným 3 bodom dohody. Preto sme sa čudovali a podľa viacerých z nás to bolo nešťastné veto. Veď pred mesiacom bolo prítomných 23 z 25 poslancov a všetci toto uznesenie odhlasovali. Rozhodnutie teda vzniklo na základe konsenzu a čo je dôležité, chcem zdôrazniť a aj na zastupiteľstve to viackrát odznelo, že nebol porušený zákon. Primátor nevetoval uznesenie pre protiprávnosť, ale preto, lebo si myslel, že toto rozhodnutie nie je pre mesto výhodné. Toto je subjektívny dôvod. Viacerí sa pýtali, či môže na základe tohto bodu vetovať alebo nie, ale zo zákona je to možné a podľa mňa bolo veto z jeho strany právne v poriadku. Na druhej strane väčšina poslancov sa s ním nestotožnila a preto prelomila veto pána primátora. Teraz už môže začať skutočná práca, veď mesto nemá rozpočet a to je nebezpečné, lebo už viac ministerstiev vypísalo granty EÚ na nasledujúce roky a pokiaľ nemáme odsúhlasený rozpočet, tak mesto sa nemôže o ne uchádzať. Každému je jasné, že bez vonkajších zdrojov sa toto mesto nemôže rozvíjať. Preto by bolo dôležité v priebehu jedného mesiaca prijať rozpočet. Sú také inštitúcie, ktoré nedostávajú financie a to je nebezpečné, lebo za ich zamestnancov nie je možné zaplatiť odvody, teda sociálne a zdravotné poistenia. A ak sa stane nejaký úraz, tak mesto sa môže dostať do vážnych problémov, veď dotknutí momentálne nemajú zdravotné poistenie.